Čaute dámy a páni, pri ďalšej epizódky z hry Close to the Sun. No, priznám sa, nemáme ďaleko dokonca a som zabudol, čo sa minulý deli stalo, a tak poďme ďalej. Takže evidentne sme skončili v tejto fajnovej strojov. Áno, si pamätám, tu nás ten šivák naháňal. Ten pošahanec, ktorého tu usmažilo. To je paradíka, áno. Teraz od neho klídeček. No dobré, ale teraz ako keby som mal ísť. Každé som si dlhý otočok. To sme vedete prešli a momentálne nemáme novú úlohu, čiže sa nám tu váľajú ľudze a ideme ďalej. Jako ovládanie je to troška divné, lebo keď idete rovno, ťahá vás to do strany. Ale tak to je. Idem pozrieť tuto, čo sa nachádza. Čo sa tam dá dostať volať, alebo sa nedá dostať. Čo sú tie červené svetelka? Dostanem sa niekde, alebo sa budem musieť vrátiť. Haló, Houston, máme problém? Počkaj, tu bolo čo zelené. Čo nám to svetie na zeleno? A zrazu je tu ten znak, tie ako... To by som si vedieť, čo tie znaky... Ako to je jedno, nejdeme po tým, za tým pošáhaním, počkej, ale... Toto musíme ísť, dať do hory a uvidíme, čo nás... Haló, je tu niekto? Evidentne zase nikto. Môžem si to prečítať, alebo... Ako? A asi nie. Haló, šani, si... nám si pochutnávajú mužky. Kde sme? Hej! Wow, ako sa to tu začína tráť, to sa mi nepačí. Že ja budem musieť zase utekať, alebo ne? Haló, čo s týmto mám ako spraviť? Dávaj, otváraj. Pozor, elektrina kope, sa netreba chytať. A toto sme ako kde teraz? Počkaj, musím za tým... Kámo, všetci rozdrápaní. Jako bola tam tá príšera, ako čo toto spravila? No, pekne. Wow, kámo, tu sme ako vo Velíne? Vypadá to jak Velín. Je to niečo zaujímavé? Haló, čo sa deje? Wow! Something or other regularly fries the entire place? Yep. I've been thinking about this part. If it's all right with you, I'll open the door on the left and just hide in the corner for a while, okay? Of course. I wouldn't want you screaming in my ear anyway. Tomu pošahancovi sa to dobre vypráva, keď ja by musel ísť zase cez celú strojovňu, kde sa tu všetko smaží a až henta. Wow, kámo, ale ten pohľad stojí za to, pozri, čo to robí. Jako... Toto som nepochopil teraz, čo sa ako stalo.
ty, ako si dostal šľub, to tam mám utekať, alebo? No sa hrdzev, evidentne tam budem musieť utekať asi. Zas dostanem šľubku, zas dostanem šľubku, nie, nie, stínem to, stínem to! Aha! Už vím, jak si vybavrať, zase ja sa to musím schovávať. No fasa. Teraz bude vývoj? Alebo? Aha, tak ja sa musím schovať. Mizím. Ťahaj, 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 utekaj, utekaj, prosím, ťahaj, utekaj rýchlejší. Ja, kde sa tu mám schovať? Čo? Trafí ma to? Myslím, že nie. Au! To bolelo. Čo sa tam mám schovať? Prečo som išiel sem? Ja aj schovať sa. Bude vývoj? No daj, niektorých to prejde. Á, už sa nabíja. Daj, daj šen, daj. Zaujímavé, že jen tam... Jen tam ma... Tak ale ty iba rýchlejší, čo robíš? No kope elektrika. Rýchlo, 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 rýchlo! Skoč! Áááá, raz som si zlomil nohy, ale tak... To všetko švicí... No počkaj, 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 to musíme promysleť, teraz si to musím promysleť. Kade? No, no tak toto som... ...jako nevypočítal, dobre? Vývoj? Kámo, ja sa dostanem takú šľubku! Tak ale les! Ona let... Ja to kažem. Pekne pozri. Kámo, tak to ti trvá! Uši mi zmestilo sa. A dávaj, dávaj, utekaj! Utekaj! Kámo, oni ti výboje sú častejší a častejší. Vágo... Nie! Chovaj sa! Kámo, ja sa dostanem šľub. Alebo ne? Tady neprejdem. No zaujímavé, sa tady nie na, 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 na streche, či kde som to? A teraz výboj nedá. Vylezem ven a dostanem mu facku. Tak či tak, teď kame si na výboj. Budem musieť sakramenský rýchlo zdrať. Trafilo ma to? Nie, trafilo fajn, takže tady to. Aha, takto. To sa schovám. A budem musieť ísť kade. Jen tady to prejdem? Jen tady to neprejdem, takže budem musieť zase vylezť na rebrík a schovať sa hen tam hore a zase po rebrík. Švíhaj, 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 švíhaj! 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 Jop! Wow! Kámo, toto bolo hnusné! Aubrey? To je ako epická muzička tam hra. Bolo, čo sa posralo.
kašlem na celý papír. A ako na čo sa? Počkaj. Ja, tady je to. Come on, Aubrey. Let's go already. Kde mám ísť? Kde je ten požehanec? Teníčko. No dobré, ale ako dečil. Čakaj, by som sa mal dostať voľa ako sem, ne? Ale tu sú není dvere. Čakaj, to je z opačnej strany. Z opačnej strany bude volať. Na 100%. To? Aha, tady je to. Jo, keď to bolo zakamufľované, že som to nevidel. A ako dobrá muzička, ale už býva, jak je dosť utravná. Evidentne tu obry není. Máme. Máme tu niečo zaujímavé, alebo... Počkaj, počteníčko, zase. Ktoré možno nebude zaujímať. A? No si si pošávanec. Tesla's lockdown. That was Jack and your sister's broadcast. That was another lie. It was me! He took everything from me! Everything! I hate his affection! I hate his respect! But she took it all. I used to be someone about it. Starting with these. If you do this, I will kill you. Is that a promise, Rosie? Yes. So too am I needing exotic energy to you right here. You better hurry. Those things will be there. Kámo, tak ten pošahanec si to zlízne. Tak ako teraz, čo mám spraviť? Ledva idem, dostal som cez držku a... Kde sa to mám dostať vlastne? No kámo, ja to chcípnem. A pozri. Jak mám jako utekať, keď nevlázem chodiť? Jak? Len si pochutnaj, daj si troška z Rose. Pozri, jak mám... Ja som to mal zavrieť?
Zas to nestihnem. Kámo, tá Rose nemôže utekať rýchlejší. A kde mám ísť? Aj ďalšie dvere, počkaj. Takže je trafú. Ježišo, krývaj rýchlejší, prosím ťa. Nevím, kde idem. Netuším, vôbec. Ale voľa, kde idem. Voľa. Pozri. Môže sa od táto dostať. To som zvedavý. Ada once warned me about the stubbornness of her sister. As always, I should have listened. I did not foresee you being able to journey halfway across the Helios, even despite my own efforts to prevent it. And because of that failure, my failure, Ada is lost to us. Aubrey opened doors that has allowed the contamination to spread. He is currently on his way to the tower, where he will attempt to use your sister's research to close the rift. But I fear that he will be unable to grasp the immensity of Ada's work, and thus make a bad situation much worse. I am therefore on my way to do what I can to fix this, and in the process, reclaim Ada's research. I would tell you to stay where you are, in relative safety and rest, but I'm fairly sure that won't happen. Damn right. We may be too late to save Ada's life, but we are not too late to save her legacy. I will be in touch. No. Takže fajn. Teraz nás bude komandovať Nikola Tesla, takže mám zistiť, kde som a len toho pošahanca. Odprevadíme do väčšných hlovísť, len Kámo, ja bych mu takú pleskol z baseballku, ale že takú vyšom mu pleskol, že by mu dve steny dali druhú a treťú a štvrtú. No dobre, takže poďme, konečne to začína byť zaujímavé. Takže, posral to Aubrey. I promised Aubrey I'd get him out, and I did. Now what has all that work given me? Broken rib and a concussion. At least I promised Aubrey I'd kill him. So let's see how that goes. Počkaj, tu som bol? Je tu ošetrovňa. Oh, čo to tu svieti? Krasivoja. Nebol som tu už? Ach, títo muchy. To muselo byť ďalekatná salašitosť. Wow, to čo je? Zažiadenie pro zväčšený plic umožňujúce zvýšenie lidskej vytrvalosti. Takže to robili aj pokusy nejaké. No fasa. Takže ideme nájsť toho šmejza Aubreyho, čo nám to všetko sprasil a potom dostanem 6 držku. No, ale tuto Nikola Tesla nás našiel, takže som zvedavý, jak mi bude pomáhať, keď ja sa budem dostávať do lepších a lepších. Počkaj, čo to mám spraviť? Zmažiť Aubreyho plán. A toto je naša sestra. Tam je krv našej sestry. Nepríjemné. Sem môžem ísť? Tam nemôžem ísť. Vidíte, nevybavne tam na mňa nič? Asi nie, takže ideme do toho hrnu. Wait. Is that me? Sleduj prízračné postavy. Voláte tu bublece? Haló?
Zavlečovarí, dámy a paní. That is me. Carrying Ada. But how can that be? Ja. Nič. Takže ideme sem? To čo je? Neplaši, ja mám slabé srdce. Čo je toto? Záhrada. I didn't board the hero last knowing what would happen. Only that pursuing my research could change the world. And we did. Just not in the way I'd imagined. Not yet anyway. Začína to byť sakramensky zaujímavý ten koniec. Teda aspoň si myslím, že je toto koniec už alebo nie. Kámo, to je pekne veľká záhrada. Dúfam, že toho pošanáca to bude musieť hľadať. I want to explain everything now, so that you'd see that there is nothing to fear. You've always tried to protect me, my big sister, but this was meant to be. Aha, kto to tam leží? To je naša sestra. I know a little of this would make any sense right now, but I also know that you will keep your promise. I love you, your sister. I'll be back for you. It's going to work, Ada. I promise. You're right, Ada. None of this makes any sense right now. What were those flashes? Past? Present? Or future? And when did I carry you here? So many questions. Still, I will keep my promise. I will get your research back. Hopefully, they hold the answers. Rose, how are your wounds? I'm afraid I'm not much of a doctor, but I did what I could to mend... I'm fine. If this is some weak attempt at keeping me from reclaiming Ada's research, then think again. On the contrary, I'm counting on your assistance. In fact, so is Ada. What do you mean Ada is counting on me? Ada is gone. Ada is dead. But she isn't gone. Her research into multiple time dimensions and exposure to the rift has changed things. Irreversibly so. She has triggered an event cascade that even I am trying to fully comprehend. But her research holds the keys to everything. So she said. Just help me get those notebooks back. That I shall. We will coordinate on how to best deal with Aubrey once you reach the tower. Tesla out. Jaký výskum? Prečo ja mám... Prečo mám celú hru pocit, že Adina sestra je vlastne... Teda Rosina sestra je vlastne... Teda Aďa je vlastne Rose a Rose je vlastne Ada. Alebo sa mi to nezdá, že si to myslím, alebo je to nejaký komplikovaný príbeh. Lebo furt sa mi marí, že tu ide niečo cesta v čase. Už od začiatku hry neviem si pomôcť, ale stále mi to vŕta v hlave, že cestovanie v čase. No tak to som zvedavý, či sa bude mýliť, dámy a pani, alebo nie. Počkaj, ale kde to tu pre tie mám ísť? Bude sa to ešte dlho motať, alebo... Počkaj, čo je, tam prejdem tam tajto. Máme ďalší papírek. A, nezájem. Zase voľaké vedecké tľachaniny. Znovu sem? Ja som pustil generátor. Asi bude lepší skreč. Voľa, ako to moc začína húčať, čo sa stane? Stane sa voľačo? So the generator only stays on for a limited amount of time. Fine, I'll be faster. Ale čo?
Kde je? Jako? Čo s tým generátorom mám spraviť? Počkaj. Tuto voľa čo? Prebehni laboratórium a dostane sa do stanice. Break the quarantine. Finally someone with sense. No počkaj. Ja mám zaťahnuť zapáku. A zdrhať. Ale kade? No vidíte, to je laboratórium, ale... Kde? Ja mám volať... A kde mám ísť? Tak toto bude zaujímavé. Takže opakovanie matka múdrosti. Tak to je musieť utekať na hentú stranu. Zatiaľ zapaku a... Kámo, to už ak... Pomenší nemôže ísť, ne? Som ho tady to vybehnúť, nie takto. A ďalšia otázka, teraz kde? Takže toto nie, tu teraz budú tí šmejdi. Okay. Let's see if I can find that rail station to take me to the tower. Takže máme nájsť väžu, ale... Teda dostať sa do veži a... Jaj! Aha, tady je to dole. Počítač nezvláda toľko oného svetilka tuto. Teda by musím nakopnúť aj hento, alebo... Nevidím tam páku. Tady je tam páka, ale... To zase budú 2 hodiny, až to obehnem. Musí ísť henta niekto. OK, takže ideme na to. Takže nejdeme na to, nemôžem sa tam dostať. Takže to budem musieť skúsiť tady do opačnej strany a ísť takto. No super! Ešte aj hentí fešáci. Počkaj. Videk? Nie! Toto možné, že nemôžu utekať rýchlejší. Nádherný si. Nebudu ti vyrazol, ty si ti kokso. Počkaj, ja nehovorím, že sa... Ale to mi je figu platné. A hore nemôžem utekať. Jej! A ešte mi to seká. A už som tu. Fajn. Som sa lakol, ty kokso! Na 350 tisíci krát som sa sem dostal. Fujky! A potom je, že toto taká pohodová hra, áno! Pred finále ti to pekne nestiaža, len tak sa tu prechádza. Celú hru si tu zisťuješ príbeh, čo sa tu stalo, čo sa tu nestalo, a na! Almost there. The station should be just up ahead. A na konci hry ťa
Pekne tá hra bomrdá do riti. Nebudeš to mať také jednoduché. Jeď vagóne do doslovy vie, že nebudeš to mať také ľahké. Čošiť sa na pekný fajnový pohodový koniec. Nasrať, pekne ti to sťažíme, na, aby si sa jedúval. Made it out. Good on you, people from the past. Malý dotaz. Kde je vagón? Malinký dotaz, dámy a páni. Kde v prdeli je vagón, ktorý tu mal čakať? Jeď vagóne do tej slovy vieže. Kde je ten po... Ach. Kde ten vagón je? Haló, vagón, ujo vagón. Výťah rozbitý. Počkajme, veď sa to je z tej druhej strany. Haló? Zavolá mi volá do tágu, ja by som chcel ísť domov. Jako vagónom, ale kde ten vagón je? Haló, ujo vagón. Ujo vagón. Čo mám takého blbého tušáka? Že sa tu volá čo? Set sakramenský pokazí. Ale že set sakramenský. No ale... Jako, počkaj. Ja Paco, ja som si ho nezavolal. Čo tu máme? Zatežím za Paco. Privoláš vagón! Utíkej! Čo? Za mnou utíka, dobre, že ste pod pred... Nazda, kamo? Pred chvíľu utekal pred príšeru, za mnou utíka, to hľadám mne. To by ma piekne nasralo. Na pána sa povozíme teraz. Počkaj, do Teslove vieš, že Tesla by tam mal byť, ne? Počkaj, idem na opačnú stranu. Kámo, ale furt mám pivku na to. Žáresová cesta, Tak to bude zaujímavé. Nájdi spoločnosť to slovo za to dobrý. Takže budeme hrať ešte aj s Nikolou. No fasa. Tak ale Šani, môžem sa tu predsa valať, ja nemôžem prejsť. Čo je to, kde budem musieť ísť tady to. Wow. Ešte dobré, že tu behajú tie tiene.
a spomínka, kde mám ísť. No dobre, takže obry to celé všetko posrať. Preto Helios zostal, tak ja zostal. Príšery sú tu, potrebuje energiu, lenže na čo tú energiu potrebuje? Nechápem. Pane, jo, to je výhľad, to je tá taká obrovská, alebo... Počkaj, ale ja chcete mi pozrieť aj sem túto, čo je. Aha. No dobré vývojáre vymyslené, nekade neprejdeš. Tam ti to zatarasíme. To je famózne. A tady to môžem ísť. Samozrejme, tu je reťaz, ktorý nepreskočí. Nehovorím, takže furt za nosem rovnou. Takže dávaj, Šani. Čiže, Šani. Čo to je, sled? Sa volá, čo sakramensky posralo. No však ale nevadí, povedzme si, že nevadí, pretože my ideme za tým pošahancom a ešte musím nájsť Nikola Teslu, pretože ten kámoš nám pomáha. Takže Šani, dávaj. No tak, pozor. Konečne nejaká zaujímavá dekorácia, kámo, keď sa ten skafander pohne. Tak asi si cvrknem. Haló? A je, je. Aha, však za to. Už som si myslel, že Houston za sebe mi mať problém, ale našťastí... Sme nemali problém. Ešte to môžem vystať, je tu? Nemôžem, tam sa nedostanem asi z druhej strany. Aubrey, sounds like you need some help with the equations up there. You're still not even a tenth of the scientist Ada was. Oh, don't you worry, Rosie. I don't need to be her equal to reclaim the spot she stole from me. All I need is a bit more time and a little less interruption from the relatives of dead people. Kámo, keď sa mi ten pošahanec dostane do ruky. Nech si ma nežela. Haló? Jako, čo teraz? Ja hen tie dvere som si mal otvoriť, ja že týto. No dobrož. Týto dvere som si mal otvoriť, ja že hen tý, ale tak nevadí. Prejdeme to aj týmito. Dávaj, Šanika, otvár. Kde sme sa to dostali? Čo tu máme? Nejaké zaujímavé počteníčko. Ježe Tesla, no tak fajn. Ideme hore, sa mi toho pajdavého pohybu delá šoufl normálne. Škoda, že sa to nedá volať. Obrý, len oddialuješ neoddialiteľné, takže... Poď tej lásky, prosím ťa, pusti ma rozbiť ti hubu, ne? Počkaj, veľa čo tu máme. Aha. Takže ideme plížením, plažením. No fasa, chlapci, fasa. Kámo, ale plazí sa jak one, keby mala naložené gaťach. Neboli zrýchleží, prosím ťa. Rose. Aj šváby pre teba utekajú. Haló, je sliečná, môžu si šváby, ale zase milú by ma jednu rukavicu. A druhú obázanú ruku. Dovíš, že to džienia asi robilo. A
Ale no tak Rose, to nemôže byť také tesné, že to je... Ja by som išiel rýchlejšie na kolobežke. No tak poďme kamo, ale tie tabule, aké sú fajnové. Určite by som takú chcel do izby. Po dvoch hodinách lezenia, po 3 metroch v trubkách. A to sme obešli len ale tie dvere, čo boli zaklnuté. Čo nám ten šmeď neste otvoriť? Fujky, to sa dialo niečo nechutné všade, povedal. Za to bude upratovať. Nezávidím ten upratovať. Čau Nikola, kámo, kde si sa zašiel? Zišla by sa mi tvoja pomoc teraz momentálne. Oh, toľko dverí. Nebudú zas tí pošahanci, lebo by ma to sakramensky naštvalo, aby som zas zbytečne utekal. No jasné. Dobrý, nepomôže ti to. Ja si ťa chytím. Nebudeš to mať také jednoduché, kámo. Takže budeš mať po vtákoch. Však ale už tu som bol. Alebo nie? Ukáž. Áno, tu som bol. To je ako, na čo som išiel hore, keď tu sú otvorené dvere. To je... To už zbytočne oddialujú koniec. Fujky. Prečo mám pocit, že chodím stále do kolečka? Čo to tu máme? Ďalší dokument. Preč? Dúfam, že idem dobre, lebo keď nie, tak ma šláhne. Kámo, keď ma dobehne. Ďalší papír. Jako, to je všetko v porádku, milé, rád by som tam vybehol, ale má to menší problém. Čo s ním? Jako, a toto čo má byť? Jak to mám zapnúť? Mám to všetko pozapínať, alebo? Ooo, no sa to pozorilo, fajn. Som si myslel, že to by musel zainštalovať. Že ma to zase na série, ale oni nie, ono sa to podarilo. Tak to som fajne zrád. Kapitola 10. Ikarov pád. No, takže kde máme ísť? Nad Stralinou ve vieži. To bude sakramensky zaujímavé ešte. Aubrey, we have unfinished business. No, tak keď už som tu a toľko som sa sem trmácal, tak aspoň sa to popozerám, že čo tu všetko je. Vidím, že je to bordel, nič moc zaujímavé.
A to je... Tam je Tesla a dole typujem, že je Aubrey. Dočkaj, no to mi nejako mi to... Nejako mi to smrdzí. Sorry. Just make all lights go red before pulling the auxiliary power switch. Počkaj, to má byť zapnuté, alebo to má byť vypnuté? Nechápem. Haló, Nikola. Can you help me, please? Má to svítiť? Nemá to svítiť, alebo... Jako čo s tým? Haló? Čakaj, tam je voľačo. Voľa, aké to kolečko. Trend paradox. No dobre, to je všetko v poradku, ale... Jako čo čil? Počkaj. Nejaké tie hľavulami, dámy a pani, tuto. Nechápem. Má to byť vypnuté, má to byť zapnuté a... Haló, Nikola? Mohol by si mi prosím helpnúť? Alebo ťa má zase kopnúť. All lights red. Now where is that power switch? Ejaj, že to malo byť vypaté. Kde je hlavný vypínač, však hneď za tebou. Rose, I need you down here, now! Stairs on the right side, go! Chodí po pravej strane. Takže tu nie. Prečo nemôžem skočiť dole? Au! Čau! Kámo, to je náš kámoš! Kámo, jak ho prišpendlo. Table, že na kevom stole. Ja to musí byť 2 metre od neho, že on to má pri sebe. Kámo, chcete to ešte preskakovať ako ne? Zeber to a šmíkaj preč. Kamo!
to vyzýra famózne toto. Takže na lodi sa nám to všetko kazí. Tak ale že to je tento šved je tu. No. Neprestávaj utekať a ťa jaj. Výborne, slepá ulica. Fajn. Tak ale... Kámo... Cestičky sú tak poschováva, že normálne nevíš, kde máš utekať. A ešte sem takým zmetkom zazad. Nech sa mi tu objaví ešte jeden a môžem si to hodiť. Fuj, kámo, nesem sa otáčať teraz, nesem sa otočiť, ukáž, pozri, jak za mnou idú. A ďalší, ty si ma nevšimaj, tam večer je pekne, ja si len tak idem okolo, ja len tak. Utekám jak divý, ja idem preč. Au. Takže máme klídek, berem roha. Vstup do privátny čtvrti Tesly. Takže asi sem. Miss Archer, did you make it? How are you still alive? Tower fell. Explanations are due another time. Too many variables. Change everything. You're at the entrance to my private quarters. There's an emergency escape pod waiting ahead. Spin the globe to access the hidden elevator. It will take you down to my evacuation sub. Go! Nájdi globus, ale mám jeden problém. Aha. Tady to nie je, takže mám hľadať ešte aj globus mám hľadať. Nemôže povedať, že vypínač je tam a tam, tak si užívaj. No ešte henty frajery. Spin globe? Take hidden elevator. I bet it's never that easy. Zrušením je furúrová, ale... Ej, Nikola, kde máš ty nomy? Ale to si robí srandu ti... Ja som úplne na to zabudol, že ono to kope. Cestovanie v čase. Ale neviem, tušáka som mal, že oni sa tu s takými hračkami hrali a experimentovali to.
by som mal ísť akože hen tam poskočiť, nie? Ja tam aj zlobu. Ako tam sa dostať? Tu kopešať je elektrina. Dá sa tu nejako obliecť nejakými rebríkmi. Hlavná vec, že nade mňu je oni. Tento. Zemkaj. A také budú tušia, ako by bola, že som pokašľal. To nevypol. Kde vypínač? Taký nemôžem prejsť, fajn. Aha, je tam na druhej strane. Ale jeden vypínač som vypol, tu im musí bývacej. Tak ale... Si robíš prdel. Som vypol. Voľa čo som vypol, ale nie je to, čo by som chcel. Kámo, toľko páček. Kde ich nájsť? Ďalší papier. Nie, to som čítal, takže to je nič zaujímavé. Vypínať, že tam, a tam si ako mám dosť, aj počkaj. Tak. A čo mám ešte vypnúť? To ešte aj tu je hlavolám. Kámo, čo si robíš?
Konečne to stane. Oh, fajn, vypol som to. Nájdi globus a zdraj preč. Že ten globus máš, kámo? To by mi sice kramensky zaujímalo. Jak? To mi nehovor, že to neprelezieš. No tak, nedelej mi to, prosím. Počkaj, ale to má pekne vyložené všetko drevom. To by sa mi páčilo mať doma v obývačke. Ideme tuto. Testadzi to. So, where is that globe? Rose, to by aj mňa zaujímalo. Ale našťastie tu máme tieň z minulosti. Čiže statickú elektrínu, no dobre. Takže sám Nikola Tesla nám ukáže, že ten klobus je, alebo... Čo sa tady stane? Robíš prdel. Tak ja tu idem pre oné skrz globus a ty mi tu blbosti ukazuješ. Nájdi globus. Ja teraz budem hľadať globus. Jako loďka ide ke dnu a ja tu musím hľadať globus. Toto není on. Á, tu je. A ešte vrabec tu líta. Záchranný modul. Buďte kus Helia. That's my ticket out of here. Let's go. No. To sa ľahší poví, jak sa spraví. Au. A tu je, začíti, že tu sú dvere do kanála. Paľa do kanály. Archer, is the research safe? How did... Never mind. Yes, it's right here. Why? The research. I understand it now. They hold the keys to everything. We can bring her back. We can bring Ada back. No, takže dámy a páni, na túto hru som sa odhodlával 2 roky, že si ju zahrám, že to nejako blblo.
Ale môžem povedať, že ma táto hra, keď mi miestami nasierala, ale môžem povedať, že príbeh bol veľmi dobrý. Aj čo sa týka level designu a samozrejme hororovej atmosféry. Čiže užite si koniec tejto hry a vidíme sa pri ďalšej sérii, pri ďalších nových hrách, ktoré sa budú točiť. Pretože milujem hry, aj keď nevychádzajú tak často, ale tak vychádzať budú. Takže díky, že sledoval a vidíme sa pri ďalšej novej hernej sérii. Díky a čau.